Ahojte, tu je Davidko 1. Za mnou je televízia, v ktorej je televízia z videa. Vďaka za 300. Predo mnou je box do súpravy na štvorkolku. Ak si pamätáte video, kde som jazdil na štvorkolke, mal som podobnú helmu. A keďže sa mi to veľmi páčilo, tak som na narodky dostal tiež výbavu na štvorkolku, ale štvorkolku nie. To si asi bude musieť ešte dlho počkať. Ak ste si nevšimli, tak mám tu nový mikrofón, ktorý som dostal od mami k narodeninám, takže ďakujem. No a my môžeme ísť na to. Možno sa pýtate, David, že prečo je to odbalené? Má to byť unboxing, takže zatvorené. Ja som sa nevedel dočkať, odbaliť to, takže odbalíme sombrero, dáme na hlavu, ale to by som na hlavu nedával, pretože tu máme helmičku. Helma je Kasida helmec. No a týmto upozorňujem, nie je to žiadna reklama, ale tá helma sa mi páčila, je meká, skúsime si ju obliecť. Je to skvelé a je to dobré, pretože možno cez tú kameru by ma nebolo teraz počuť, ale keďže mám ten mikrák, tak ma počuť je. Viac rozprávam asi o tom mikráku ako o tých produktoch, ale to je úplne jedno. No dobre, takže máme tu helmičku teda. Ako ďalší produkt tu máme takéto okuliare. Chcel som vybrať niečo iné, ale k tomu sa dostaneme. Okuliare od značky Tour. Opakujem, nie je to žiadna reklama. A teraz my si to oblečujeme. Mohli troška zapracovať na veľkosti. No, to fakt nemuseli. Akurát tu David ešte si neuvedomil, že to sú okuliare iba na helmu a že na oči sa nedávajú iba tak, pretože samozrejme by boli veľké. Ale sú dobré, je cez ne vidieť a dajú sa dať iba na helmu. Takže keby ste chceli napríklad ísť s tým von na prechádzku, tak z iného dôvodu by sa to asi nemalo a z druhého by sa na vás každý pozeral, či vám nie. Dostávame sa k tomuto, ja to volám cvičebný úbor od, nie je to žiadna reklama, značky Racing. Je to vlastne takáto korytnačka a obliekať sa do toho môžem, takže střech sa cítim úplne ako gorila. Normálne si tu môžem takto búchať. Búchať? A ďalej tu máme takúto korytnačku. Niektorí, čo snowboardujú, si to tiež dávajú. A tiež je to pevné. Au. A mám tu vlastne ochranu aj na lakeť, aj na ramena, aby sa mi nič nestalo. A možno sa pýtate, David, prečo sa smeješ? To nie je nič smiešné. Ale túto scénu striham už, teda dávam už po neviem koľký raz. A nič. Takže toto by bolo od tohto úboru všetko. Ja tu mám vlastne aj takéto lepky. Dajte si pozor, práve sa ide prejaviť Davidova absolútna blbosť, keď si nepripraví scénar. Takže 3, 2, 1. Aby som si nenarazil brucho a čreva. Tak na čo je tá ochrana? Nie, aby som si spevnil brucho. No. 3, 4. A mám tu aj pás, aby som... Dobre, počkaj, poďte. 3, 4. Čakaj, to sme.
A mám tu aj pás, aby som si spevnil brucho, aby... No dobre, dal som, aby som si spevnil brucho. Nie, bez... ešte raz. Ri, ri, ri. A mám tu pás, aby som si spevnil brucho a to je asi tak všetko, čo k tomu dokážem povedať. A máme tu hostia. Aby som si ochránil brucho a čo... Tomo. Bože môj. Aby som si ochránil brucho a čreva. Aby ste boli však vy, nechúr. Však vy to uvidíte. Dobre, dobre, čaute. A posledná súčasť. David, kde sú topánky? Ja vám poviem, kde sú. Sú na botníku a čakám, kedy si ich budem môcť obuť, aby som niekoho vyprenkoval. Takže tam mám boty. Ale okrem toho sú na colnici, ako inak. Takže preto uvádzam posledný produkt. Extra super rukavice od značky BOSS. A sú tu takéto vetráčiky, hej. A keď si to oblečiete, ja si ich viem veľmi rýchlo obliecť. Takže 3, 2, 1... No, vidíte, je to jednoduché. A tuto sú takéto ochrany na klby, kebyže takto spadnete, tak aby sa vám nič nestalo, takže dobrá ochrana na klby. Alebo si to môžete zobrať a zbiť svojho nepriateľa, pretože je to dosť tvrdé. No a teraz si to zase vyzlečiem, takže hop, hotovo. A to by nebola moja kamera, keby sa vtedy zase nezmazal záznam. Vlastne nič tam zaujímavé nebolo. Iba to, ako ja sa tam celý oblečiem a celý sa v tom ukážem. Takže, ak sa vám video páčilo, dajte like, prípadne aj odber. Ja budem natočiť aj naďalej. Ak nie ste prihlásení, tak sa prihláste a kľudne mi ten odber dajte. Ja s vami lúčim. A David, počkajte. Ešte vám chcem niečo povedať. Toto nebola paródia, ale nebola to moja výbava. A chcel som týmto iba ukázať, že na čo niekto robí openingy, keď s tým nemá žiadnu reklamu. Takže ak máte nejaké sponzorstvo, robte si také reklamy, ak nie, tak neviem na čo. A ja som sa musel polepšiť z unboxingu kolobečky. Ak sa vám video páčilo, dajte like, prípadne aj odber, budem natáčať naďalej. Davidko jedno s vami lúči a čaute.